V dnešnom videu uvidíte, jak som si po dlhšej dobe zahral so svojím najlepším kamarátom Fortnite. Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa, dneska je to zase z Fortniteu. A som tu s Noelom, pozdrav. A pristaň, lebo máme málo HP. Ne, to vidíme. Také tam sú typka a potom počúvaj. Ty ktorý strom. Čakaj, nie, opáš sa nasadnúť. Ja sa nechcem nasadnúť. No, ideme na typov. Kamo mne ukazuje, že toto, že mám zmačknúť R-čko, aj keď hrajem na kontroleri. Takže po tejto hre budem tu musieť vyp... Ticho na toho, vyskoč. Vyskoč. A ja. Mŕtvy. OK. Aj dokončený. Čaute ľudia, ahojte. Ja som fyzik. Zabil si toho typka? Hej, no nie, kráčaj. Tu krásínka. Tak, mám. No poď, ideme ďalej. Ideme ďalej. No a chcem mi tako zabiť. Hej. Strelajú po nás. Kde je skáďal? Sú z tej hory. O to sami. Stamať. Ktorý to není? Stadi som videl strelby. Bude tu dole. Tam vzadu je. Nie. Aha. A je tak dal iná. Tam išiel tu vzadu. Oni Tam je. sú Tam je. No ty choď tam po jednom a jem po druhom. Dobre, vystúpil som. Ty si mnou zas vyžral. Dokonč ho. Ty strašný. Oh, sorry. Kamo, mne sa to do... Koľko máš kilov? 3. Dochádza nám benzín. Tak choď na pumpu, ne? Ale to budeme musieť zničiť tú strechu. To nevadí. A my tak choď len po kanistre. Tam, keď zničíš toho benzín, Nevidím tu nikde kanistre. no tam dajme musí byť. Kurník. No to sa nedá natajpovať. Musíš ísť bližšie. Myslíš, že to neviem? Toto auto sprosté môže ísť na bok. Ty na tanku, idem tam. Ale nie, že by ťa zabili. Neboj sa. Dobre, jeden. 3.
neboj sa, že nie sú úplne ďalej. Kuňa. Opäť, dobre, dal som to video. Nikde boli, typovia, ďalšie tam neboli. Asi bezmý. Nie, to robiť. Idem pre ďalší. Budeme musieť nájsť toto, oheň. Ten tábor. Neviem, jak sa to volá. Aby sme vyhelovali tú helikoptéru. Neviem. Lebo má iba 421 HP. Jeden. To ten tam je môj, nechaj. Ten je môj, prečo tam pri tom stojí. Dobre, je taký. Ten biely je môj. Je tvoj? Hlavička. Nevedem nič. Typek s helikoptérou. Tak, tam sú Idú tu. Tak tu zostaň. Slavu. Postav. A ja som dostal. Ja dostávam. Maťo. Dobre. Na ty daví ma počna. Typko má dobré zbrane, takže viem, čo som skončil, tak som skončil. Nechaj mi zlatú túto, jak sa to volá? Brekovnicu. Aha. Tu máš medkit. Doberieme toto. Teraz sa mi to kúsok buglo. Mám berkovnicu lepšiu. Ja aj tak mám radšej pištovku, aj mám peknejší toto style na ňu. No toto. Sem. A oni majú helikoptéru, nie? Hej. Yes, nová helikoptéra. A je natankovaná. Jejda. Výborné, Maťo. Týpkovia, týmto smerom. Nie. Neviem, ale s týmto smerom som počul. Tam sú, pri dome. No tak choď dole, ne? Dostal otvora. Vystupujeme. Ten terovek, nechaj. Aha, to som nevidel. A to je viac kámo. Tým ďalšieho idem po ňom. Dobre, mŕtvý. Ešte tu vzadu. Týpek. Poď na ň. Tam sú týpkovia. A mám pošte radšej. Máš ich? Nie, nejdem na nich sám. Kde sú? Kde si sa zmizol, tam si bolia. Poď sem na tých týpkov, nech ideme dva. Auto. Auto. Pod nás. Aj tu si dám týpkov. Áno, to je môj. Tento tvar je brán. Asi vrtulníku. Týpek. A to boli dobrí? Nie. Zabil sa sám. Poď do kriku. Ja nestihnem ísť do kriku. Stihneš, poď sem. No, už idú týpkovia. Neradili do razek. Poď sem.
Ty po sebe nie tu je. A kurňa. Poď do domu. Tu nie sú dvere. Výborné. Týpek ma dá do zlatej skáram. Poď do lobby. Dáme buildy. Ale dobrá hra. Hej, a do teba kto zabil? Mňa zabil taký debil, čo potom nastúpil do vrtuľníku a zabili ho tam tí dvaja, potom čo teba zabili. On ma zabil zlatým skáram. Čakaj, ja vypnem Fortnite a zapnem, lebo mám bugnutú. Fortnite. Tak, zapínam. Tak, už by som mal mať zapnutý. Práve. Čo mám zapnutý? Ešte hodinu sa bude zapínať. Ale čo? Fortnite. Lebo ja som vypnul, lebo toto. Som ho bugnutý. Mi ukazovalo, že mám stlačiť Ečko, aj keď som mal na kontrole. A tak by som nemohol stávať, preto som išiel. Tak, yes. Som tu. Invitenem ťa. A ty ešte natáčaš? Hej, ešte natáčam. Už by si to aj mohol. Nie. Ja chcem dlhšie video, že toto, že bude aspoň dať čo z toho. No, tak dlhšie natáčaj, ale také blbé konverzácie ako toto vidíme. OK. Dobre, daj ready. Ja to stopnem na chvíľku. Takže už sa zapína hra. A dúfam, že dáme ešte aj win na video. Posnažíme sa, Noel? Na win? Čo? Že posnažíme sa na video? Hej. No, čo som dal do obeda, tak som našiel takú mapu na prezvičovanie editov a stávania. Ja mám jednu takú. Ja to teraz používam, keď sa učím na klávesnici hrať. Ja to používam ako na editovanie, na stávanie. Lebo mne ako keby robí problém, ako keby také Edity? zložitejšie stávanie, tak ja to teraz učím také. Ja tiež teraz už neviem editovať dobre na kontrole, lebo som hral na klávesnici. Mám tam taký pocit, že rýchlo stávam a pritom aj editujem, lebo asi to nikdy nerobil, vieš, tak. Kde padáme? Mohli by sme spadnúť. Ona je nová lokácia, kamo. Padaj. Ja už som vyskočil. Robím si čaj. Si robíš čajík na video. Ja som si tak robil čaj. Je nová lokácia. To museli ráno pridať. Ja som si ani nevšimol, že je nová lokácia. Čakaj, ja musím padnúť niekde inde, ja musím bodať tu kámo, ja som nedoletím. Ja tam asi tiež doletím, ale nechcem tam spadnúť, lebo vidím, že tam idú niekoľko typkov. Alebo idem tam, pokúsim sa zabiť všetkých. Ja padnem ku tebe, ale nie úplne, ale tam ku tebe, tak. Kamo, ja nemám žiadnu zbraň. Ne, ja tu mám také zbrane. OK, mám pištolku. To nie je až taká nová, tak bola. Ona tam aj bola, len keď tam nikdy nebol. Lebo ja ju mám, akože keby tam.
To nemám moc dobré zbrane, ale tak mám tu pracovníca, ne? Koník, konkáči. Áno, tá, dobre. Ty si kde dopadol? Choď mi po kartu. Idem. Jak mám stavať kvôli teba? Neviem. Víš, keby si nerobil hlúposti, tak môžeš. Ja nerobím hlúposti, ja som sa snažil zabiť typkoch. A on mal aj tak mal 13, mu muselo zostať HP alebo tak nejak. A to bol taký bot, nie? Mal skin robota. A to nie je veľká lokácia, tá to už bola. Teraz ju len pridali. Na túto mapu. Nemám, to je bol. Tam je typek. Čo robíš? Ja to aj tiem po kartu, hlavne. OK. Tam je vrtulník. Patrne sú tam dvaja. A neviem, či aj viacej tam nie sú. Ale ja som našiel iba dvoch. Aha. Názorík, ja som to nechcel. Na tebu je moja karta. Prečo tú kartu môžeš porekávať? Lebo som išiel hodným chodom. Teraz čo mám robiť, ja tu skápem. Choď po kartu. Keď skapeš, tak skapeš, dáme ďalšiu hru. Kurva, ten som to nevie. Máme trezor, dýpa. Dolfí. Ja som sa nevšel, a som si myslel, že to je ten desík dámový, nechcem ísť tam rovno. Nie, padneme na toho bossa a potom pôjdeme na tam tú lokáciu. Ale kámo, ale hej tam, keď som dokovi, tam padajú akože Tak poď tu. Padaj tam. Je tam mŕtve chudáme tam. Kde padáš? No je tu. Ja som označil ti tam a ty padaš tu. Kde si označil? Tu si označil na dokovi. Potom uvidíš na videu, kde som ti označil. Ja som videl, že si mu označil tam. Ja som zomrel, ale ja mám iba píšov, kámo. A ty kde si? Na streche. Je tu strašne veľa typov. Ja neviem, či tu takto je, alebo... Ja mám snajperku, kámo. Typek dostal typek. Aj môj typek dostal a mám korunku. Nice. Ja nemám kam ísť, vieš. Je tu strašne veľa typov. Kde je ten typek tvoj? Nado mňou, s vrtulníkom.
typka, ktorý sa prezlieka za bota. Pozor, typek to je, hej? A to nie je, tam to je. On sa prezliekol za bota, to je blúko. Ja potrebujem vedieť, kde je ten typek. To je bot. Typek. Tak to bol bot, áno. Ja som domnil, zabil bota. Boli zahambujem dokonce. Označujem typka. Vy typek. Ja nevidím ho. Tu je pri mne. Ty si kokot. Ja som kokot, ty vole. Ty nič nerobíš. Ja neviem, kde si. Ma dokonči. Ty nikdy nevieš, kde som. Ty si Padáme na to letadlo, takže... Poviem ti, kedy môžeme vyskočiť. Ja mu poviem, že ti poviem a ty... Doletíš tam? Noel. Hej. Lebo my musíme tu Noel spadnúť, aby sme toto mali zlaté zbranie. Lebo chcem dať win na video. Ja chcem dať win na video. Na moje video, vieš. Hej, ne. Vieš, je to tvoj kanál, ale moje video, vieš. Hej, hej. Dobre to. Ježiš, veď ty si hovoril, že urobíš spoločný kanál a ty si úplne debil vlastne nerobíš. Lebo reálne ty si nemal čas hrať Fortnite alebo nejakej hry. Tak jasne, že som išiel sám na to. No vidíš, ale už môžem. Keď budeš môcť, tak bude to spoločný kanál. No, vidíš, už to je spoločný kanál, už si to premenoval. Na to, že nejaké to matro. Idem tu na ten žádok. Ja mám iba pištovku. No ja nemám nič, ja mám iba, že vinička. Tak to je fakt dobré. Solidne, však vinička. Hej. Bože, parkour. Do Niky tam fakt boli dvere. Co si teraz zistil? Hej, si chcel preskočiť oknom. Ja nemám žiadnu zbraň. Zazuje na zbraň. Ani tu není žiadna zbraň už. No dobre, tak mám ty zbraň, tak Poď. Poď za mňou. Ideme už na ten ostrov. Tam je typek. Tam vidím, teda zasajpne. Ja neznášam stávanie do ryti. Dostal? Ne. Tiekol. Nebil. Ja sa idem kúknúť, či tu tak, kde není reboot. Nie, že pôjde rebootnúť. Ja som strašne dlho nestával, ako by tomu typu. Ideš za mňou? No, hej, a vieš, čo ide za nami? Typek, jasné, debil sniper. Ja nemám materiál, kam, ale najmenej HP, ako to dalo. Je mŕtvy. Ja som vieš, ako to nestával, a teraz vôbec to nestával. Ty zabiješ bossa? Nie, oni zabijajú. Lebo ja som sa healoval. To sú zláke. Tu je typek. Ty kde si ušiel? Tu je. Kde je? Tak. Ty si fakt
Zjednú, že tam chceš ísť znova, aj keď skúšať hrali. Ale Zero Buildy aspoň nehrajú taký dobrý. Hej. Inak diváci, zapli sme Zero Buildy, aby sme boli lepší, lebo Noel dlho nehral Fortnite a hraje iba väčšinou Zero Buildy. Dlho som nestával, to je veľa veci. Fortnite, takže... Kamo, mám zlý dolet. Tu nie sú žiadne veci, dávam do Riky pistolku. Kam som padol do Riky späť. Neboj, to vyhrajeme. Hej, ale ja to som... Mám toto epickú skárku. Ty si kokot. Kam ideš? Tu máš miničko. Minička. Ty fakt minik. Nic tu není, aj už vyjde. Tam je, tam. Aha. A to nie si ty. Kurňa. Ja, penál som chcel postaviť. Ja som tu. Veď... Prosím, aby neskočil na nás. Skočí. Yes. Čakaj, tam je 6 idem po 6. On musí ísť tu, podľa mňa, aby prebutol svojho teamita. Poď, on zabíja bossa. On tu je, hore je. Strieľaj po ňom. Mám málo. Dostal tu. 13 dostal. Mám biele. Aj ja vidím. Už videl, on išiel hore. Ideme po ňom. Musíme ho dokončiť, on má zlatú zbraň. Kde je? Tu je. Neviem. Je po ňom. To čo má? Skárka zlata. A tento zlata. Ideme. Čakaj. Ja nemám kompletné veci. Poď do trezoru. Ježiš, to je hrozné. Mám ty Ty kartu. máš štátu? Hej. No, aspoň čekaj. To je... Wow, to je sem. Tu je trezor. Chceš toto? Hej, čo je ty greble? Ty fakt. A poď do trezoru.
Zlatá borkovnica, to berem. Ne, debil. Snajpka. Cel. Jak si brokovnicu? Máš brokovnicu. To si rozumiem. Dám ti skarku. Aha, tu, tak, vymeníme. Tu máš. A ja si beriem ešte toto. A poďme. Čakaj, tu bola tak zlatá henta. Čakám ťa. Späť do vykám, kde neviem, ako to vychádza. Ale zlatá toto skarka a tamto zlaté, tak docela dobrý ľud. Ne, to na začiatok bolo to. Ja som mal zlatú pištolku na zemi a niekto mi ju zobral. Nebol si to ty? Ja som ti ju zobral, som vymenil za skarku. Ty si ju nezobral, tú skarku, čo? Zobral, áno. OK, už som sa zlakol. Ja mám epičku. Čakaj, ja sa nahylujem. Ty máš na do Oscar. Skarky? 47. Tu máš. Typek. Netrafil som sa. Čakaj. Ty ho odlákaj akože na diaľku a ja pôjdem na blízku. Dostal. Dostal 116. Okay. Nemáš naboje do... Nemám zbraň pistol. Nemáš naboje do toto? Snajpky? Nemám, čakaj. Mám. Tu máš. Poď do zóny. Hej, idem. Helikopter, helikopter. A v jednej mape, v tom parkoure, čo si natáčal, som bol najlepší na svete. Mám za rekordný čas. Mŕtvy. Pravil. Dostal. Jejda. Ale fakt, že robil dosť iba boty. Daj bacha, podľa mňa prídu ich timiti. Môžeš si jednu. To si strelal ty? A ne, tu je. Čakaj, ja ho dám. Ja ho zvládnem. Čo robí? Pickaxe. Matko. Si mi ho chudáka vyhral. Ale dostal pickaxe, to je hlavné. No hej. Koľko máš kilov? 4. Ja mám 3. Asi mi 2 vyhral. Nevyžral. Vyhral. Jeden som ti vyžral. No vidíš. Tak to je nič.
Typek. Nie. Áno. Dostal 108, nechaj mi, no. To bolo... No, rád dostal 108 pištolkov, asi to je moja obľúbená zbraň. Ja som len videl, že ja nemám veľkomicu, som smutný a natáčam. By chcel vidieť. Čakaj, ja sa kúknem dať, čo? Ideme. Neviem. Ja mi zamrzli, no. Preto som to nechcel, lebo zamrznú ti nohy. Výborné. Typek. Nie. Tam tým smerom. Nevidím ho. Ale s týmto smerom. Som počul v stráne. Nikto tu není. Musel odísť. Tak poď do zóny. Ale bol tu. Lebo oheň horí. Nej, bol. On išiel asi do zóny, čakaj. Hej. Typek asi zmizol. Tak. Idem už za tebou. Len som sa kúkal ešte, že či tam není. Typky. Typkovia teda. Dole sú. Zabijem. To bol ten typek, podľa mňa. Hej. Tak, idem hore. Kde by sa mohli schovávať typkovia? Kde by sa mohli schovávať? Nič, už. Počkaj. Keď uvidíme strelu, tak sa vrátime. Poď. Typkovia. Je. Pri mne. No čakaj, ne? Tým smerom. Tak nasadni. Hore, na kopci. Poď, pešo. Vidím. Idem do jedného. Oni si dva na mňa, kámo. Pozor. Nás špedu. On má zlatú. Sakra. Mali málo. Ten mal 3 alebo koľko. Ale týpek mal zlatú hentu zbraň. Oni mali len zlaté. Čo robíš? Ja neviem, kámo, nedržbe. Vidno. Ten Fortnite sa mi robí, že diví. A ja som hral do tých a mnohí typovia sa tam bavili. A neviem, asi číňanské alebo ľako. Lebo som sa z toho strašne smial a som mal mikrofón a som sa z toho smial a typek mi tam dačo nadával po čínsky, chápi? A jak si mu rozumel, že to je nadávky? Tak lebo vyzeralo tak rozšúlenie, vieš, normálne tam po mi hulák, ale... Neviem, vieš. Tak sa mi dá, že nadával. Veď sa tu mne to, že jak buzňa. Typek vojtel, to je ty vrtník. To je kokot.
No. Kámo, ty dobre lieta. A typek, chápeš? Prečo tam vyšiel typek? Ty to môžeš na pešu. Vieš to. Tu máš, Maťo, tu máš, poď. Tu máš ten čak. Fajtím. A ja fajtím, kámo, proti takému nubovi. Ktorý zjavne nevyzerá ako nub. Ja klinec skápal ešte. Ja neviem s kým fajtiť, ale asi budem potrebať pomoc. Ja som zabil typka. Nice. Aj bossa. Že nevnímam náboje, ale že vôbec. Nemám náboje. To už ja nemám náboje. Poď ko mne, rýchlo. Idem. Kde si? Ty si úplne dole? Hej, som zabil bossa. Jak sa dostanem dole? Po schodoch. Tu máš toto. Kde si? Typkovia idú po tebe? Hej! Ne, si. Bože, ty hlúpy pes. Tu je už mŕtvy. Som ho dokončil. Poď do trezoru. To ten brokovník čaká, lebo ja nemám náboje. Kde je trezor? Čakaj, kde si? Nechaj mi brokovníci vládu a dačo také a pýtame som. Ty si hlúpa! Daj mi to, ti hovorím. Ne. Nechám sa zabiť. Dobre. Ja som si toto zabil bossa. Ale kámo, tak ty máš dve zlaté veci, tak mi daj. Nemám, mám jednu zlatú vec. Ale daj mi tú brokovnicu, ktorú som ja vybral. Tu som ti dal toto. Ja mám pištolku. Ja mám obľúbenú pištolku. Daj mi náboje do SMGčka. Nemám. Mám 116. Alebo 160, teraz neviem, 160. Daj mi náboje do SMGčka. Díky. Wow. Aspoň už vieme, kto je za bossa v tomto. Hej, taká čupka. Wow, vybral som drezo. Kde si? Wow, ako ma ričkam, to žena. Ideš? Môžeme ísť. Že skin si chceš zmeniť? Aj, pozrieť mám, keď vyzerám. Nevidím žiadnych typkov. By som chcel ísť fajtiť. Ja som hral Fortnite ako ty, vieš to? Som hral oveľa skôr Fortnite, som hral začať, ale som tak nevedel, no ale ty hráš 8 hodín denne Fortnite. Nie 8 hodín, 24 hodín v kuse. No veď to kámo, a ja som to začal hrať najviac chlapcov, ktorý začal Nikolás, potom ja a potom až vy.
ale som to úplne nehral, ja som to bral iba ako zábavu. Vy ste to brali ako ty vole, že ja tu záležím všetky. Mňa to baví, keď sa pijem typkoch. No hej, typko. Typek. Dobre, typek. Au. Stretol sa mi typek. To nevadí. Zabili sme jeho týmita, on si tu pôjde po jeho kartu. Lebo on utiekol za doma, nebude. Čakaj, Ale idem sa... som dal pozva. V kríku není? Nie, není. Ale som dal dozva. Počkáme asi tu na streche, nie? Či keď príde po kartu mu. Ja budem snajper, kámo. Ja mám snajperku fez ráno, si neviem. Jakú raritu máš z snajperky? Epickú? A ja mám epickú. Ty hráš Brawl Stars? Nie, nehrám. A ten typek nej. Nehrám, lebo toto. Už som ho dohral down s bratrancom. A kde je ten typek, kámo? To fakt zavolal. No, dobre. Už vieš, kde je. Hej, viem, kde je debil proste. A vieš... Neviem, kde je, ale mu snajpol. Na dome není nejakom? Ale vidíš, že strieľa. Na snajpol zakadial. Videl som to. Je tam? Strela z také... Snajpi ma kámo, snajpi. Stadí do kady. Už viem. Stamať. Stadiel. Stadiel. Som ti označil, vole. Ale tam nikto nie je na tom dole. A niekto tu je. Ale tu pri mne je niekto tam. Nie tam pri tebe. Tu je za domom. Viem ho, áno. Hneď poď. Ale dokončili sme ho. A som nevidel fakt skvělé snajpy. Ten bod umre na zónu. Škoda. A nevadí. Ja som chcel ísť na strechu, ale keď som videl, že že sme dvaja na ňo, tak som išiel už. Tak. Týpek je hore. Dobre, to iba bol. Bol to bol iba NPC. Ježiš, ty. Ideme do trezoru, podľa mňa už mi to otvoril. Hej, poďme. Ja neviem, kde je trezor, kámo. Na druhej strane, poď. Kde je auto, kámo. Čo robíš to auto? Len si dám toto. Tu je trezor. Nečaká tu nejako? Nedobre. Nie, ale máš tu borkovnicu fialovú, epickú. Yes.
Je. Aj toto je dobre. Nemám to kam dať. Nemám to kam dať. Potom keď vydám toto video, tak sa kúkni, že jak ja mám veci. Čakaj, ja sa... Čo, jak má? Vidno, dobre. Že keď vydám toto video, tak sa kúkni, že jak ja nosím veci v inventári. No, si dosť dobre, čo? Hej. Poď. Poď do jedného auta, lebo nás vyspamujú. No tak poď do môjho. Ale ty potom hovoríš, že kde som a také. Ok, tak poďme, tak ale. Keď umrieme, tak tvoja vina. Ty mám ťažšie, ty. Typkovia. Ja som sa prevrátil. Ale ne. Kde sú? Čo ti mu spomínam? No nie. Kde je ten bod? Poď sem ty bod a poď mi pomôcť. Bod, ty si konec, poď. Ona ma nemôže zdvihnúť? Ty si proste. On má už 16. Tak. Čaute ľudia, ahojte, vítajte pri tom istom videu. Ty si môj debil. A inak, keby sa vám páčilo toto video, ak chceli by ste viacej takých videí s Noelom, tak dajte like, odber, zvoneček. Nezákrytý so mnou, hej, nezákrytý so mnou, ne? To si pozorný, lebo so mnou si najlepšie vyrábeš. No nie, fakt, dajte like, odber, zvoneček. A môžete prezdieľať video s kamošom. A keď chcete podporiť chudé deti bez domova, prispiejte 50 € na toto video. Hej, hej. Tak Maťo. Môžeš presne klamať. Daj mi pištolku. Pištolku si mám dať. A SMGčko som ti dal, to je lepšie. Nie, to je najlepšia pištolka. Nie. Ja idem do fajtu. Kde ideš? Do fajtov! Ja nejdem byť čaká si mať s pištolkou. Už vidím, že sa tu fajti. Dobre, ale za tebou nie som. To je škoda, čo? Keď umriem, tak bude tvoja vina. Hej, to je vtipné, hej. Už som späť, tak. Som hore. Kúňa. Tá pištolka. Taká šitná. Teraz musím bežať dole. Alebo môžem dole skočiť a skapať. Takže čo mám spraviť? Obáva sa skapať. Keď skapeš, tak skapeme obidvaja, lebo ja tu fajtím. Tak to fakt dá sa bežať. No, Ty si... lebo dvaja na jedného, fakt super.
Ale vieš, že tam ideš, keď tam ja nejdem, vieš. Lebo neviem, prečo tam nejdeš, keď máš brokovnicu alebo čo si mal. Ja som nič nemal, vieš. Nie, vôbec, som ti hodil sivé SMGčko. No, tá SMG čo mi nepomôže, keď som neviem, ne? Ty ešte žiješ, aj? Odpoveď. Rýchlo, poď. Ja, ty si tam dole. Nie, ty si dole. 34, 32, 30, 28, 26. Tu som, v okienku. Ja tam sa neviem dostať. Ja neviem vyskočiť. 9, 6, 2. Maťo! GG. Prečo teraz? Ja som už bol pri tebe. Choď ma rebutnúť. Nestamať. A tam sú dvaja, tak čau, ja idem netrám. Idem ťa rybutnúť. Veď nástup si, ty hovno. Tak ja ťa idem rybutnúť tam. Si na hovno, Timit. Čo? Že si na hovno, Timit. Nie som na hovno, ty vej. Si. Nie som. A ešte ma nerebutneš tam na tom ostrove, ale ideš ma dať kde do rejti rebutovať. Tak ja som bol, skapnem tam, chápeš? Neskápeš, oni tam fajte bossa. Ale teraz už idú po tebe, lebo vedia, že ideš rebutnúť mňa. Ja to padne, neboj. Môžete vidieť Noelo po tie kraje. Ja dobre, ja s kľudom. Je. Umrel takto na full damage v tejto hre? Čo? Umrel si takedy na full damage? Hej. Koľkokrát? Keď som chcel zabiť typka, som netrafil. Ja som umrel len toto. Jedenkrát, myslím. A to keď som toto skočil letadlo, nie z letadla, z vrtuľníku. Túto sezónu. A ja som zabudol, že toto nemám ten jackpack, alebo čo to. Díky, že ma rebutuješ po takej dlhej dobe. Zradiš ťa vôbec. Zrad sa ma rebutol. Idem na ten ostrov. Zabil si typka? Tam je teammate jeho. Nejde ku mne jeho teammate nám. Ja sa nedostanem ku tebe. Dobre, ja ich zabijem. OK, mám ich. Ja chcem, že si sa zás išiel do rytišťa. Dobre, stup. Ale idem teraz do ryti. Ne, kámo, mal som počkať. Ešte pijem moji. Veď poď už. To si slepivec celútne. Chcem aj lepšie veci, nechcem mať také blbostiny. Idem, čo už.
Kde ideš? Chcem nájsť tých typkov, čo zabili bossa. Na čo ti to je po prvé a na čo ti to je po druhé? Na to mi to je, aby som mal lepší ľud. A nie taký debilný. Ďaká tebe. Zdržuj. Najlepší teammate na svete. Najlepší? Ja som skôr tvoj najlepší teammate na svete. Kúkni sa tu na tú babiku hore na to. To som ja. Ale škoda, že sa nedá, že ty to než stanovíš ako nás. Typkovia, to budú oni. Prosím. Máš ich? Tu sú nejakí. Sa fajtia. Tu je, Mialko, rýchlo dokonč ho. No, on ma dokončí. Ale ktorý? Ježiš. Strel do ňoho. Ježiš. Zapnuté. Čo? Padáme inak na toho stredného bossa, lebo už ma sere, že furt všetci padajú na tamtého nového. Taký furt ideš od mňa, to... Inak zdali sme si obidvaja z fištíka. Takže to musíme vyhrať teraz. Teraz nepadá žiadny typovia. Kamo, to nikto nepada? Yes! A poďme rýchlo zabiť bossa. Zber si nejaké zbranie a ideme zabiť bossa. Mám zbranie, yes. A kurníky, našli mňa. Našli ma. Dám jeho. Berem si. Berem. Ty si koň. Poď do trezora. Idem. Tady. Tu! Tak poznám inú cestu. A díky, že si mi nenechal tú zbraň. Ja viem, som dobrý tými, čo? Ti nechám korunku, keď bude korunka. Žiadam ťa. Snajpka. Akože to je nadbrokovnica? To čo to? Fuj, fuj. Nie zelená. No ja si musím nájsť nejakú brokovnicu. Počkaj, daj mi to zlaté. Nie. Daj mi to. Nemáš toto naboje do nitky? Nedám ti, bohužiaľ, vieš. Tak nedaj. A keď ti devíru? Keď ťa zabijú, tak si zoberiem. Nemáš zač. Ale fakt, daj mi to zlaté. Ja keby si to nikdy nemal. Nemal som skoro, počkaj, ja ti dám na do snipy a ty mi dáš to zlaté. Nie, už mám naboje do snipy. Poď.
Ale dobre, že tu nikto nepadal. To sú typkovia? Idem na typkoch. Kde si Noel? Tam, kde ty nie. Kamo, hraj a nie. Čo? Vieš normálne hrať, keď Kujni. ty hráš. Fakt super, utekol typek kvôli tebe. To je iba tvoja vina. Môžem hrať kľudne sám. Ja viem hrať 1v2. Asi neviem. Vidím ho. Nechaj mi ho, ti hovorím aj to stajl. Ďalší? Teraz bude dobrá hra podľa mňa. No, Treba ti do niečoho naboje? do skalu. Do skarky? Do skarky ani ja nemám veľmi. Mám 84. OK? Typek. Kde? Idem tam. Neviem, kde. Tam? Vidím, poď. Aj sám. Ideme tam. Dobre, mŕtva. Niekto zobral náš vrtulník, bro. Idú po mne. Niekto zobral náš vrtulník. Tu ide, kde je po tebe? Po mne nie, po nikde bez tom. A typkovia? No. No dobrý, aj ďalší typy. To dostal tento. To druhého musím zabiť. Máš tam? No, zadu a strana. Dostal ma. Ticho. Prosím. No, ten typik tam háže. Nie, že by rebootoval ten bot, ale... No veď, to je divný bod. A máš tento? Hej, mám. Zober si akačko. Na diaľku je dobre. No, len keby má ten hlúpy bod nie je to dobre, áno. To si ešte dobre, vidíš. Tam strieľajú pohľad, ne? Kde? Nie, tam tej chatke. Tam je. Netrafil som.
Idem po ňom. Dobre. Dead. Toto bude výtazná hráči. To musí byť výtazná hra. On mi dal na boje, krátko. Tam sa fajti. Tým smerom. Nie, poďme a vlastne aj tam tým smerom aj zóna, tak poďme. Čakaj. Rebutuj typka. Tam letí. Ideš sa ňou? A idem. Musíme ísť spolu, fakt. Kde ideš hore? Ja som dole. Idem s tebou dole už. Poď tu. Čo som spravil? Na čo? Už fajtím. Ja som sa nejak spavnul, hej. Práve to odvedol do rýky. A už viem ako, musím potom pôjdeme tam. Tam je typek. Jeho teammate. Poď ideme. Ja viem, ako som tam dostal. To musíš tu poď. Tu, skoč do hento. To je super tam, ani som nevidel, že... Nej tu? Tak bolo to. Kamo, ty si fakt najväčší demen. Ale je to dobrá cesta, lebo ja som sa vyškovať s tebou, ale mal som to tam od seba. Tu je typek. Zás som spadol do tej žury. Kde? Dostal 47, 32. Poď za ním. Kde šiel? Takže kde šiel ten typek? Ja viem, poď, nastup. On vyhral. Nastup. Nastup! Čo deláš? Nie je tu. Už sa fajtia s tým typkom. A ten typek kámo reálne zmizol. Tu je. Koriti! No, výborný Maťo, áno. Opäť, ja tu mám toto. Kde sú? Ne. 13. Tak nevadí. Pre toto video by to bolo všetko, takže čaute.